11. januára sa začínajú vypočúvania všetkých komisárov v príslušných výboroch podľa toho, za akú agendu sú zodpovední. Bude to trvať asi 14 dní, pretože to je ťažká kalvária, cez ktorú musí prejsť každý nominovaný komisár predtým, ako sa bude o ňom hlasovať. Budú to trojhodinové vypočúvania v tých výboroch, a to takým štýlom, že minúta je na otázku, 2 minúty na odpoveď toho nominovaného komisára a trvá to 3 hodiny. Takže musí sa príslušný komisár pripraviť naozaj veľmi dôkladne. Nikto nebude sedieť vedľa neho, aby mu podával nejaké papieriky alebo aby mu našeptával. Takže sa musia všetci tí kandidáti veľmi zodpovedne pripraviť. Musia byť pripravení na to, že budú dostávať otázky najrôznejšieho druhu, aj pokiaľ ide o ich životopis, aj pokiaľ ide o ich minulosť, aktivity, ktoré mali a podobne. Takže ako sa 26. januára sa totiž má hlasovať o komisároch, predtým sa musia naozaj títo 27 predstavitelia budúcej Európskej komisie veľmi dôkladne pripraviť. Zatiaľ, čo sa rozpráva v kuloároch, nemáme nejakých takých kandidátov, tak povediac, na to, že by neprešli, alebo že im nebola vyslovená nedôvera. Stáva sa to zriedka kedy, ale pred 5 rokmi sa to stalo, takže ani takýto prípad sa nedá úplne vylúčiť, pokiaľ by našli v minulosti kandidátov nejaké závažné veci, alebo pokiaľ by počas vypočúvania niektorý z kandidátov ukázal nekompetentnosť, tak by sa situácia mohla zrejme skomplikovať. Maroš Šefčovič je veľmi skúsený, schopný, kvalifikovaný diplomát. Myslím si, že jeho výber za komisára bol veľmi dobrý, veľmi zodpovedný a som presvedčený, že svoju úlohu si splní veľmi dobre. On je mladý, dá sa povedať, ale už má mnoho skúseností z diplomatickej dráhy, kde sa osvedčil a konec koncov 5 rokov pracoval v Bruseli, takže povedal by som, intímne pozná aj toto prostredie mnohých predstaviteľov a myslím si, že obstojí. Ale aj on sa musí na to vypočúvanie pripraviť veľmi dobre, pretože do jeho agendy okrem koordinácie vnútroinštitucionálnych vzťahov patria aj také otázky, ako je logistika, to znamená rôzne hospodárske, technické veci, takže musí mať veľmi dobre naštudované, koľko je tu budov, ako vyzerajú a podobne. Rozprával som sa s ním a hovorí, že sa to jednoducho musí naučiť ako študent pred nejakou skúškou, pretože to sú také technické veci, ktoré sú pre neho novou oblasťou, ale s jeho pamäťou, s jeho pracovitosťou som presvedčený, že obstojí všade, kde ho budú vypočúvať.